Medzi produkty, ktoré sú nositeľmi značky Regionálny produkt Gemer Malohonca, najnovšie zaradili aj domáce škvárkovníky od pani Tatiany Longaverovej. Pečenie zákuskov od výmyslu sveta má v jej rodine dlhú tradíciu. Svoju firmu založila pred 13 rokmi a ako sama hovorí, pečenie má v krvi. No, k pečeniu som sa dostala akože v rodine. Mama mi veľmi vypekala a hlavne aj tieto pagáče. Ona bola na to ako taký špecialista, mama. A všetky susedky chodili tiež na také príležitosti, vždy prišli, že by im to popiekla. Viete, tieto staršie gazdinky, čo boli, tak oni to všetko od oka a už to bolo. Nepotrebovali ani váhu a bolo to perfektné. Pani Tatiana sa pri pečení pagáčov drží starých receptúr. A robí sa tradične, že múka, vajíčka, soľ, cukor, kvasnice, olej. Cesto sa následne potrie, rozvaľká a 3-krát preloží. Vysnúce cesto, akože treba sa s ním hrať ako s malým bábätkom, lebo a jemnúčko, lebo toto cesto nemá rado akože tvrdé zásahy, lebo s tým stráca kvalitu. A pamätám si aj na moju mamu a mám to pred očami, že keď ona s tým robila, tak sa s tým tak krásne hrala ako tak z lahúčka. Musíte mať cit v rukách, aj v sebe, aby to bolo naozaj a s láskou to urobiť. Ročne spod jej rúk vychádza niekoľko desiatok tisíc koláčov. Sortiment zákuskov bol na začiatku tradičný, postupom času sa prispôsobila požiadavkám zákazníkov. Pečieme zákusky, aj viac ako 100 druhov. Robíme to na objednávky alebo to do obchodnej siete. No a robíme tradičné tie ako zákusky, tak ja poviem, že tie retrokomunistické, to sú najlepšie, lebo to sú veľmi dobré akože normy. No a potom robíme aj také výrobky, ktoré som si sama vytvorila. Inšpiráciu čerpá z internetu, časopisov, ale aj svojho okolia. Nemám problém prijať radu, alebo nejaký postreh aj staršieho človeka, aj mladšieho človeka, lebo to vždycky vás posunie ďalej. Lebo niektoré veci ja nevidím, čo vidí ten druhý. A to je o tom, že treba sa stále, človek sa celý život učí. Pre pani Tatianu je najdôležitejšia kvalita a spokojnosť zákazníkov. Ja sa prikláňam len k tým kvalitným surovinám. Držím sa toho hesla, že čo nechutí mne, nemôže chutiť ani inému. Zákazníci sú spokojní s týmito výrobkami a my sa ich snažíme čo najlepšie urobiť. To vás teší, keď niekedy akože vidíte, že ešte vám aj zatelefonujú a pochvália vás, lebo prídu sem a pochvália. A aké špeciálne ingrediencie vkladá do svojich cukrárskych výrobkov? Dušu, lásku, hlavne lásku, ale aj celú dušu, ja to rada robím. Takže mňa to naozaj od detstva, akože mám k tomu veľký vzťah. Veľmi ma to ako baví. Ďakujem za to mame, že akože som sa mohla od nej takto akože naučiť. Pre televíziu Rimava, Katka Kantorová.